Добрий вечір všetko. Я Марко Лишик, The American Lemko. І тут при мені суд Лабірське Бечари. Ahojte. Čaute. Ну, повічте нам, як ви ще називати? Labinské beťare. Beťare. Ну, а яке ім'я ви маєте? Tak, ja sa volám Roland. Moje meno je Denis. A ja jem Peťo. І odkiaľ ви приїхали сте? Z Labierce, alebo po slovensku medzi Laborce. Яке ваше рідне село? No naše rідne selo s bratom sú v Medzilaborce a Rolandové je Vydraň. Відран. А то є сусідне село між Лабірським? My sme jak časť Labierca, Ага. že ne priamo, že my nie sme obec, ale my sme museli ísť sa pridružiť ku Labiercu, żeby Laborec mít mať veľa obyvateľov, že mohol byť tým istom. Takže my sme časť Labierca. Окей. Ваша група, як то почала? Як то формувалася? No z začiatku ja jem začínal jak solista, solospevák. No i chlapci sa potom ku mi pridružili, ale všetko to tak začalo, že no Denis, môžeš pustiť. No, pred nami, my sme patrili pri takú pani rekrutovú. No tá pani rekrutová mala Rolanda jak solistu, potom si zobrala mene, potom si zobrala Peťa. No a my, jak sme mali toto skúšku, tak sme chodili, sme spívali po jedním, potom po dvoje a nakoniec všetko troje naraz. A tak sme vznikli. Окей. Мушу вас, того року був ваш перший раз в Америці на такий тур. Де ви сте були? Chodili sme, Bolo to no sme tu asi 9 dní, ale pochodili sme toho, ja si dúfam, že so všetkoma, čo sme sa stretli, hovorili, že za 9 dní sme toho pochodili fakt veľa. Takže boli sme vo Washingtoni. Boli sme v Washington DC, prešli sme pamiatku na skutroch, Ah, lebo sme rýchlo Bolo postehali. bežka. Potom sme išli do New Yorku, kde sme boli na mosti, Brooklyn Bridge. Plavali, stačilo Liberty. Áno. Chlapci, no što jak? Takže boli sme na mosti brooklynským, obešli sme Statue of Liberty a ešte sme išli na Empire State Building. A do Kince sme skoro dostali pokutu na Times Square. Ťažká v auti, popíjalo sa, mobil v ruky, GPS-ka a ja hori z okna, vreska, Times Square, no a policia nás odstavila, ale nedali nám chvala Bohu pokutu. Nie, zaspívali sme im i pustili nás. I nás pustili. no to jest naprawdę super. I ja bardzo rad, że hodem was tu widzicie w Ameryce, bo ja pamiętam, że pierwszego razu, kiedy jem was stretnul było w Žilini na Lemkівській Tak, baterii. To bolo neuveriteľné, že sme sa tam stretli. Je. Do Kince to tiež pochádzaš nedaleko od Medzilaborec. Je. No. Nie, babcia narodила się w Piłci, to jest Lepowiec, Czeremka i to jest Czertiżne. Áno. Je. A tota Vršovka je Čertiška. Posmote. Już się posmote. Tak. My toto vo šovku máme na krojoch našich. A je, Ruční, tak samo. tak, ruční A vyšované. Lajbek máme Lemkівський. A je dosť možné, že pochádzať môže z Lipovca. Okej. Lebo dochovala sa fotka zo 1900 neviem akého roku. Je. A tam majú toto lajbeky a pravdepodobne sú spoločné. Okej. Z Lemkівщини. Tam Tu? Tu tak. Všade. To jest naprawdę klas. Okej, no ja думаю, że to буде wszystko, ale хочете jeszcze coś dodać, czy pozdrowicie innym, czy... My pozdravujeme všetkých, i krajaniu, i nekrajaniu, i rusnáky, i lemky, i všetkých. A sme bardzo radi, že sme tu dneska, ne že dneska, furt, že sme tu mohli zavítať do Ameriky i sa tu so všetkýma stretnutí. A to ste, čo ste, nehaňte sa za sebe. Tak. Že ste buď Rusin, Lemko, alebo čo národnosť. Trimajme hlavne spolu. Okej, a to wszystko. Tak. А кет хочете знати, як грали Хнеска? Гео є часть їх виступу.